tomto videu budeme hrať challenge o Jelly Beans. Tento challenge už hralo veľa youtuberov podľa mňa. A je tu so mnou Milanka. Ďakujem. To je nejaká sračka. Ja? Čo tam máš? Neviem, ale to dobré. To dobré. Dobrý deň. No idem. Ide? Hašlerku mám. Mňam. To je hnusné, ak si vynechuj. Čo? Hašlerka, alebo čo to je. Museli sme sa premiestiť, pretože tí debili Tam húkali. Čo ste? No poď. No na vesku. Ty si skoro zhodila. Dobre, môžeme pokračovať. Ježiš. Aspoň je to No, svetlé. Nie. Aká sračka zas. Ja úplne. Krv. Tam papajte, bravčekovia. No. Idem ja. Nie. Koko. Zabúskajú. No dobre. Vyťahujem aj zlám. To čo je? To je zase to krv. To musíme vymazať, Kika. To musíme vymazať. Ale to nebolo počuť. No, Nebojte mi sa povedať do rytmu. Fuj, mravce už na to idú. Ja to zožerem, aj keď to je zožerem. Ja sa tam dokopy. Nie takto, nie Kika, takto, že na konci. OK, musím to povedať ja, idem na vecko. Na konci si robíme taký challenge, že mu dáme si do ruky plnú hrst jelly beansov. A musíme to zjesť. No. Dobre, ideme ďalej. Idem. To tam bude počuť, že to zabije. No, pozri, žuvačka. To je zase nejaká sračka. Mňam. Čo máš? To je to? Čo je? Vedľa. Strawberry. Nie. Minulé video mi trocha šíbalo, tak som spravili druhé. No dobre, idem. Ale keby som tu nebola, bola by si tu s Jaskom a by si spravila s nimi, že? Niekto sem išiel. No ideš, moja pana. Fuj. To ma fakt nejaký Ahoj, mám nejak... Aha, Melania. To ma zaujíma. Pozri. Nemám. 3, 2, 1. Límetka. Ja mám nejaké hovno. Fakt? Čo to je? Limón. Milanka, to, čo vytáhneš, zežereš. Ale nemám rada hašlerky. Ty si ma sklamala. Idem.
Serio. To nemusíš baviť. A ten, kto to vypluje od teraz, pôjde sa nejakého detka opýtať, že koľko má rokov. Nemám tu jar. Máš na to hubu. Fuj. Videla som to. To hubu. Mefana niekam zmizla, neviem kde. To je jedno. Tak ideme bez nej. Melánka, už sa míňajú. Kde si? Bola som za mamou. No ideš. Aha, mám kokos. 3, 4. Nemám melón. To chutí ako kokosové mlieko. Mám melón, toto som mala. To fakt sa, neviem ja po ako povie melón sandia. Ja neviem. Ja, máš melón. Dúfam, že to obíde. Myslíš fakt vážne. Ja, máš To melón. fakt ja nemôžem. Čo? Toto, aha, tam je krv. Ale musíme to prehľadať. No, idem ešte. To čo, aha, to je tá divná farba. Nemôžeš. Dajte! Môžem to zapiť? Nie. Ja mám ananás, mňam. Nemôžeš! Nie! Ja nezapijem to, fakt. Ukáž. Dobre. No, mňam, mala som ananás. Kokos. Zas. Nemôžem mať popcorn, ak sa zabijem. Mňam. Je také dožité. Vieš, čo si povedal? Mňam popcorn zas. Nemôžem mať... Janka! Okej, počkajte. Rintintín. Prepáčte, bola tu moja kamarátka aj s takou... Mojou kamarátkou. Čo zakričala? Janka! No, poďme ďalej. Dobre. To čo je? Ukáž? Dobre, to je dobre. Mňam. To nevieš si... No! prdele! Nie. Zažil si ho, ja som to zažila. Zima mi je. No poďme teraz si dáme tú hrst. Koniec videa. Hrst cukríkov. Podnik nie. Ešte nie, Kika. Tak. Nie ešte. No dobre. Počkať? Počkať? Janka, počkaj!